Ahojte, tu je Marko z Rapid Pneu a zdravím vás pri ďalšom videu, kde budeme rozoberať pneumatiky. A keď si správne spomínate, tak pri minulom videu sme rozoberali signál DOT, čo to znamená a prečo je dôležitý. No a v tomto videu si rozoberieme tri najdôležitejšie znaky, alebo teda tri najdôležitejšie čísla, čo máme na pneumatike. A to je vlastne označenie pneumatiky, ktoré nám vlastne značí šírku, výšku bočnice a priemer pneumatiky. Takisto sa pozrieme dneska ešte aj na indexy, čo to znamená rýchlostný index, čo to znamená nosnostný index. Trošku zabrdneme aj do Randford pneumatík a ďalšie označenia ako C-čkové pneumatiky, prípadne XL-kové. Takže keď ťa toto zaujíma, sleduj nás ďalej. Väčšina z vás pravdepodobne, z tých, čo sledujete tieto videá, už niekedy v minulosti kupovalo pneumatiky alebo minimálne zvažovalo kúpu a určite viete, že na rôznych e-shopoch sa stretnete s filtrami, kde si viete pneumatiky vyfiltrovať podľa vlastne troch čísiel. Prvé číslo, ako je vlastne na tejto pneumatike, máme 235, to znamená, že máme 235 mm širokú pneumatiku, to znamená, že táto tu časť má 235 mm. Druhé číslo máme vlastne 50 a toto je vlastne číslo, ktoré je v percentách. A to nám vyjadruje výšku bočnice, to znamená odtiaľto, potiaľto. A tá výška tej bočnice je v podstate 50% z týchto 235, čo v našom prepočte je nejakých 11,75, keď počítam správne v rýchlosti, keď nie, tak sa ospravedlňujem. A prejdeme teda vlastne na tretie číslo. Tretie číslo máme R18. R-ko znamená, že to je vlastne radiálna pneumatika a R-ko je vlastne aj priemer. A ten priemer máme vlastne priemer disku. To znamená, že vždycky sa tá pneumatika obúva na nejaký disk, či už je to plechový alebo hliníkový. A ten disk má nejaký svoj priemer. Ten priemer sa meria v inches, čo je po slovensky palce. A je to nejakých 2,5, 2,53, 4. A to je vlastne priemer odtiaľto, potiaľto. Čiže keď máme 18, tak krát 2,5, to sme na nejakých 45 cm, keď počítam z hlavy rýchle. To sú tri najpodstatnejšie čísla, podľa ktorých si vyberáte pneumatiku správnu na vaše auto. Tieto údaje sú napísané aj vo veľkom techničáku a tým pádom iné pneumatiky si na to auto ani nemôžete vybrať. Je to z viacerých dôvodov. Buď vám tam tá pneumatika absolútne nesedela, to auto by lietalo a keď si chcete spraviť nejakú zmenu, niečo dodatočné, tak treba to vlastne doplniť do toho techničáku. Čiže dávajte si bacha, keď objednávate pneumatiky, objednávajte ich, prosím vás, presne podľa toho, buď čo už máte teraz obuté na aute, alebo to, čo máte vlastne napísané v techničáku. Keď sme sa bavili o tom objednávaní cez e-shopy, určite ste si všimli, že máte tam viacero vecí na výber, viacero symbolov, viacero indexov. A to sú tzv. Rýchlostné a nosnostné indexy. Čiže opäť, keď prejdem ďalej, tak vlastne tuto mám svoje základné čísla, tuto mám nejakú rotáciu tej pneumatiky, to je vlastne pre nás, pre servisákov, aby sme vedeli, že čo a ako. A tuto som vlastne našiel, máme tam číslo, ktoré je 101V. To 101, ten číselný index nám značí, aká je hmotnosť, ktorú zvládne táto pneumatika, zaťaženie na jednom kolese. Máme na to veľmi peknú tabuľku, tuto niekde hodíme vám link. Tí, čo budete chcieť si pozrieť náš blog, viete si tam pozrieť, prečítať a zistiť, čo vlastne znamenajú presne tieto konkrétne čísla. Ale v podstate pre vás je dôležité, aby ste vedeli, že táto 101 znamená nosnostný index. Hej. Čím vyšší index, samozrejme, tým vyššia nosnosť na pneumatiku. Čiže logicky, keď ideme a riešime nejaké SUV-čkové, tak tým pádom potrebujeme vlastne riešiť vyššie indexy. Hej. Keď máme nejakú malú, Fabiu, malý Golf, malú Romeo Giulietta, tak tie indexy nám stačia byť nižšie. Hej. Druhý index, ktorý máme hneď vedľa toho nosnostného, máme rýchlostný. Konkrétne táto pneumatika, tam má teda 101V a V-čkový index znamená, že ako sa tá pneumatika bude správať pri vyšších rýchlostiach a či bude tá pneumatika bezpečná aj pri, dajme tomu, jazde nad 200 km. Čiže opäť máme tam indexy, začína to tuším od nejakého T-čka, tie T-čkové sú naozaj
skorej pre auta, ktoré nejazdia tak rýchlo, a potom máme skutočne športové, čo sú Y, Z. Hej. Táto pneumatika, Včko, nie som si presne istý, opäť túto link, kde rozoberáme do detailu presne, ktorý index čo znamená, tak tam uvidíte, a Včko sa mi zdá, keď si správne pamätám, že je to do 240. Či tá pneumatika bude bezpečná, lebo povedzme si reálne, kto dneska jazdí 240 po diaľniciach. Dostávame sa k posledným dvom podstatným údajom, čo sa nachádzajú na pneumatikách. Jeden je výrobca a druhý je vlastne typ dezenu tohto výrobcu. Konkrétne pred sebou mám Michelin pneumatiku, čo je skutočne jeden z top prémiových výrobcov a patrí to do rovnakej kategórie ako napríklad Continental, Dunlop, Bridgestone alebo teda Michelin. Je to skutočne to najlepšie, čo si môžete na to auto obuť. A ďalej sa môžeme teda pozrieť na značku dezenu, alebo teda typ dezenu. Máme tu Alpine 7. Táto pneumatika vyšla veľmi dobre aj v testoch. My ju odporúčame našim prémiovým zákazníkom, keď majú naozaj kvalitné auto a chcú to najlepšie pre svoje auto, tak tieto Alpine 7 sú výborný dezén, pneumatiky vydržia dlho, šmýkať vás nebudú a spotreba tam vôbec nie je zlá. Takže určite odporúčam. No a prečo je tento dezén dôležitý a prečo by ste si ho mali sledovať aj vy? Tak výrobcovia vlastne prichádzajú vždycky s nejakými novými inováciami, vždycky vlastne s nejakým novým typom dezénu. Nehovorím, že to je pravidelne každý rok, ale strieda sa to možno každé 2 roky, každé 3 roky prídu s niečím novým. A je dobré dbať na to, aby ste mali čo najnovší... Na čo som zdvihol tú ruku? No a prečo je teda ten dezén tak strašne dôležitý, prečo by ste si mali sledovať tento dezén? Je preto, lebo keď výrobca príde s novým dezénom a vám sa náhodou jedna pneumatika roztrhne na bočnici, hej, chytíte nejaký obrubník, tak staršie dezény už nebudete vedieť zohnať. Hej. Čiže preto, keď kupujete novú pneumatiku a máte na výber z napríklad Alpine 5, Alpine 6, Alpine 7 a vidíte tam rozdiel cenový, dajme tomu 10-15 eur, tak skutočne zainvestujte tie peniaze, kúpte si radšej ten nový dezén, novú Alpine 7, nechoďte do toho staršieho, lebo hovorím, keď sa vám tá pneumatika pretrhne, budete mať nejaký problém, tak už tú staršiu pneumatiku nebudete vedieť kúpiť, môže s tým byť problém. A druhá vec je takisto, čo sme si spomenuli v predchádzajúcom videu, dotka. To znamená, čím novšia pneumatika, čím čerstvejšia pneumatika, tým lepšie vlastnosti, čiže my chceme čo najnovšiu pneumatiku, čo najnovší dezén. Keď si chcete pozrieť nejaké výsledky testov, tak taktiež sme o tom rozprávali, písali sme o tom u nás na blogu. Je to trošku dlhšie rozprávanie a opäť hovorím, tuto nechávam ja náš odkaz na video a na náš blog, ktorý sme napísali. Prosím, navštívte si ho, pozrite sa a porovnajte si, ktoré pneumatiky vyšli v testoch 2024 najlepšie. Myslím, že to je pre dneska všetko. Verím, že toto video sa vám páči, že vám prinieslo niečo užitočné, že sme povedali čo najviac o tých pneumatikách a že pri ďalšej kúpe pneumatik v tom budete mať jasnejšie, na čo pozerať, na čo si dať pozor. Ak máte nejaké doplňujúce otázky, budem rád, keď mi ich napíšete do komentára. Prípadne, keď máte postrehy, čo sa vám páčilo, čo sa vám nepáčilo, čo chcete zlepšiť, alebo nejaké nápady na témy, čo by ste chceli sa naučiť alebo od nás dozvedieť a podať v takomto laickom žargóne, stačí mi dať vedieť. Budem rád za každý koment a like, zdieľanie. Takže verím, že sa vidíme na budúce, prípadne u nás v servise. Čaute.